šťastný nový rok a zároveň posledný tínedžerský. Takže ako ho prežívate zatiaľ? Ja už máme 14. januára, takže ako vám idú novoročné predsavzatia? Ja svoje milujem. Jedným z nich bolo napríklad aj to, že už sa nebudem báť. Teda, budem sa báť, ale už sa budem snažiť nepremýšľať nad niektorými vecami až do toho momentu, že ich radšej neurobím. Takže preto som sa rozhodla publikovať toto video. Je to tak? Dávam von svoj prvý vlog. Je mi z toho smiešne, ja už asi 4 roky hovorím, že budem youtuberka. Potom som povedala, že budem starostka, potom ministerka školstva. Momentálne študujem molekulárnu biológiu, takže ťažko si vybrať povolanie, ale chcem toto skúsiť. Ak to bude aj to najtrápnejšie video, tak no a čo? Proste, ak Danko môže dávať svoje prejavy, ak Lubiova môže prerozdeľovať eurofondy takýmto spôsobom, tak ja môžem vlogovať, koľko sa mi zachce. Nachádzam sa práve teraz so svojej kamarátke Ľudky. Som mi slúbila, že kým bude s Frajom na dovolenke, tak kým polejem kvietky. Takže Ľudka, mission accomplished. Ale je to riadne zvláštne byť u niekoho, keď nie sú doma. A ešte čo som chcela dať, no môže mať niekto takýto krásny výhľad. Pozerajte na to. Čože? Wow. No, takže toto je mesto Aberdeen, kde všetci žijeme. No všetci, akože tým som chcel povedať, že ja, Ľudka aj frajer. Ale nie, mnohí ďalší, je tu riadne veľa Slovákov a Čechov, takže mám veľa kamarátov práve odtiaľ. Neviem, my sa tak títo Eastern Europeans sa nejako zhlukujeme dokopy, nevieme zabudnúť na svoje korene. Môže mať niekto takýto krásny výhľad, druhá časť. Už som sa u nich tak udomácnila a usalašila som sa tu na parapete, aj keď je vonku tak -3, ale čo by človek nespravil pre dobrý content, že áno. Takže teraz výhľad ešte z ich ďalšieho okna. Wow! Inak mám riadne paranoje, že buď ja vypadnem z toho okna, alebo mi kamera vypadne, lebo sme teraz na 13. tuším. Takže kto sa bojíte výšky, ľutujem, že som vás zahrnula takýmito snímkami. A teraz hnusné čajky, pozerajte na to. Ešte jeden fun fact o Aberdeene, je to primorské mesto. Takže áno, nájdeme tu čajky, ale sú hnusné, neznášam ich. Dvakrát mi ukradli 10. v škole. Nemôžete vyťahovať jedlo, keď sú v okolí, lebo úplne zozadu vás chytia a je po vás. Teda nie po vás, ale po vašej svačinke. Kamera beží? Kamera beží. Čo dodať? Bolo mi tu super s týmto prirodzeným svetlom, ale o hodinku začínam v labáku. Veľmi chcem niečo natáčať aj tam, ale tieto britské BOZP ma raz zabijú, takže netuším, či to bude možné. Každopádne na teraz z bytu Kučikovcov Simona Dolejová. Čauko! Čaute, takže zdravím vás z labáku. Som tu pár dní neskôr, ako som odchádzala od Ľudky, pretože som si musela vypýtať povolenie od školiteľky. Práve robím dve veci, ktoré by som v labáku robiť nemala. Teda prvá je tá, že ja tu vôbec nemám byť, pretože je sobota. A prístup do labáku som mala s mojou kartou zamietnutý. Našťastie niekto vchádzal, takže som sa vkradla za ním. A druhá vec je, že kamarát do labáku nepatrí, rovnako ako mobilný telefón, no ale ako inak by som vám to ukázala. A spýtala som sa školiteľky a povedala, že pokiaľ je to pre public engagement, že je za to. Takže týmito dverami som vošla, tu si hneď musím dať na seba plášť. Každý má svoje jednotlivé pracovisko, takže tu pracuje viacero ľudí a tu, ale moja stanica je tento priestor. Tadá! Ale naspäť k tomu, čo tu vlastne robím. Takže práve teraz
Pracujem na svojej bakalárke, skúmam jeden druh červíku. Práve môžem vám ho aj ukázať, mám ho tu schovaného. Toto je moja hlavná kolónia. Áno, myslíte si správne, je to v obedovej plastovej dozičke, ktorá môže ísť aj do mikrovlnky. Takže takto to nevyzerá nič moc, vyzerá to ako myšacie hovienka, ale najväčšia sranda prichádza pod mikroskopom. Čo je zaujímavé na týchto červíkoch, že majú veľkú schopnosť regenerácie. Môžete ich rozkrájať až na 279 častí a všetky časti dorastú do celého červíka. A ja sa snažím prísť na to, ako to robí a možno o pár rokov sa to bude využívať aj v medicíne, že napríklad budú nejaké zranenia miechy a lekári to budú vedieť vyliečiť vďaka výskumníkom, ako som ja. Takže takto to vyzerá, keď ich pozorujem. A tu ich mám na obrazovke. Ale oni nemajú veľmi radi svetlo, takže mi vždy utekajú. No tu napríklad môžete vidieť hlavu bez tela. Vidíte tie sladučké očička? Práve tu. Tu je zase chvostík bez hlavy a cez neho sa už nejaký šije. Takže takto vyzerajú zbližšia. Myslím, že je čas povedať červíčkom dobrú noc a odložiť ich naspäť do skrinky, pretože, ako som spomínala, nemajú vôbec radi svetlo. Takže ich dáme naspäť do tmy mojich malých upírikov. Dôležité im nechať prívod kyslíka, aby sa mi nezadusili chodiatka. A vrátim im tam aj ich rozsekané detičky. Zaujímavé je, že tieto červíky sa už sami o sebe rozmnožujú asexuálne. To znamená, že nespriatelia sa dva červíky, ale namiesto toho sa jeden červík zakotví a vyslovene sa roztrhne na dva kusy, ktoré potom dorastú do plného červíka. Taký funfactík labákový. Dobre, týchto dám všetkých spinkať. Dobrú noc.